Čaute ľudia, vítam vás z mojho nového videa. V tomto videu si skúsime pušnúť Piper na 40. tier. Hneď tu máme shopu na červené. Daily freebie, ok, nič není. Môžeme, no toto je inak mapa. Kúsok som pušoval, ideme to mega. Tá Hypercharge je neskutočná, takže ukážeme si, jak to tak vyzerá v tých hrách. Na začiatku je... tu nie je žiaden Buzz Lightyear. Rakeťáčik, nie je tu. Toto je akože free win, pretože ten Buzz a jeho laser mod tu na túto mapu, tu sú dobrí snajperi a nie je to taký úplne snajper ako, ale je na diaľku a keď je takáto otvorená mapa, tak to má free. Akože Daryl tu nie je úplne najlepšia voľba, ale toto sú podľa mňa boti. Normálni hráči by si už určite dávali tých bazov. Rakeťákov. OK. Díky, Karol. Ja som mám na ulti. Čo? Čo? Tak to bolo divné ako. Tu som si nestihal všimnúť. Jo, sú tu bazovia, už je dobré. Mortis je celkom otravný, ale ja mám tú gadetu dobrú a tak toto bude ťažké. Edgar Power 5. Ty sa neviem ani trafiť. To prčí. Pane Bože, to musí tam kempiť. Nahliadme v minuse. Potom by som mohol ešte zahrať tikety. Ale... no nič, nejde tam. Schválne napíšte, či by ste Bazára Kťaka vymazali z hry, alebo práve nechali, alebo vylepšili. Že by ste s ním vedeli urobiť hocičo. Že napríklad pridať skin, alebo vylepšiť dať star powerku, alebo dať hocičo. No, ja nemôžem chodiť do krovy, pretože s tou Piper sa nedá. A napíšte mi do komentárov, pretože som si to ešte nevšimol, že či sa viac nabíja ulti aj Hypercharge, keď je Piper ďalej od takého. Podľa mňa to asi je od toho, pretože damage a podľa toho aký damage, tak asi podľa toho aj sa nabíja, ne? Toto video možno dneska bude trochu dlhšie, pretože toto bude o nervy. Ešte neviem, či dáme rank 40. Ja by som sa posnažil aspoň dať 50 trofejí, takže 750 a som starý rank 25. Nie, to som nemal robiť. Aspoň 3 miesta? Dobre, tretie. Bol by som veľmi rád, aj keby stihneme ešte tento rok hitnúť 25 odberateľov. Mne by to urobilo neskutočnú radosť. A keby ste pozdieľali kamarátom, tak ja by som sa vôbec nehneval. Ne, mega mi to vyžere.
A už sa bojíš, čo? Už sa bojíš. Malý Mortisko sa bojí. Giron damage. OK, no poď si, poď. No už sa tiež bojíš. Zrazu vidíte, ako je Piper silná. Ty vole. Ja by som ak tu mohol kempiť, ale ja nebudem tu rozdávať úplne free. Proste chcem týmovať ako... Ale netímoval som. Netímoval som, takže pohľad. OK, tu je len jeden na rakete, nie je tu Piper. Ako, ale... Tak by som teraz tu ho kýval. No nechám ho vybrať čestý. Nebudeš mi utekať. Ak mi neveríte, tento účet je starý už 4, za chvíľku 5 rokov. Začínal som ho hrať, keď som mal tuším 7 alebo 6. Kolčák si dead. Dobrý. Sa nevieme akože trafiť obidva do jedného kolta. To čo je? Newton sign, ty vole. Kámo, to ako není možné. Jak to, že sa to neviem trafiť? Musí používať také hacky, ty vole. Fanging sa rozreve. Adrianko. Nechajte ho Edgara. OK, nebol tam Broka. Brokovnicu. Nice. Kto ma čaká? OK, to není dobré. Let's go! Nice. Nezabudnite like, odber, zvonček. Nech nepríde žiadne podobné videá. Keby chcete, môžem dávať aj giveaway. A napríklad aj o účte. Nebudem týmovať. Takže som muskoti, ukážem, kto je tu muskoti jedna. No už si musíš dávať heal, bo sa bojíš, čo? Bojíš sa. A ešte, no... Ok, ešte to ukážela. Ako ja už sa začínam stažiť do prčic. OK. Netímujte, pretože sa to nevypláca. Neviem. Toto video vám asi vyjde v
asi v piatok. Podľa toho, kedy to zostriham. Ale... ty vole. Mohol by si tam zobrať ako na mne. Let's go! Let's go! Gromen. No poď. I Gromen. Akože pokiaľ nemáte hypercharge na Piperine, tak ako ste unlucky, pretože tá hypercharge je podľa mňa najlepšia. Ako aj na Mortisa je dobrá, ale táto tu je na čo iný level. A prečo sa možno čudujete, prečo mám také divné meno? Tento účet patril mne, dal som ho mojej sestre a teraz je môj zase a ona nechcela mať moje staré meno, tak si zmenila na toto. OK. Nechám tam Barryho. Tik ma otravuje, ale Tik je ťažší na pušovanie, takže Barry is dead. Však ten Tik bude ma hitovať? Nie, sorry. Tik nemal si sa začínať. Nehovorím, že ho dá. OK, nedá ho. Ja si chcem zabiť hypercharge. Ja už ako kľudne nech somriem, ale... Typek si myslí, že nemám... OK. OK. Za chvíľku sa blížime. Ja ho asi dám aj na 800 dneska. No, čo, maličký spajčík, sa už bojíš, ideš plakať za babkou? Ideš plakať? No tak sa vyplač. No máš ho skočiť. Ja sa ho nebojím. Nice. To som asi nemal robiť, ale to sa dá jedno. Nebudeš ma zabíjať. Kdy ty môj si robíš? Aha, dobré. Ja som blbec. Zomri. On je zomrel. Nevadí. OK. Ako skin nemám, ale mám piny. Takže mne to vôbec nevadí. No, toto by mala byť ľahká hra, pokiaľ nebude laser a laser. OK, laser. Výborné. A ten druhý by tak blízko, a nemusel by byť laser a mohol by tam kde ubrať. To sa bojíš? Ja ale nechápem, čo je také ťažké zabiť Piper. Viem, Piper sa zdá ako slabáko, ale... Není to tam. Není. Taký to je solo brawler, by som povedal. OK, Byron. Ten brawler má ako tak vie naštvať, že... OK, zomrel.
Ale ešte zabil. Čo? OK, toto video bude mať asi 20 minút. OK, len jeden bazrakeťa. Moldavčan sa bojí, on sa nebojí. Ako ja som ho tiež nebojil, ale taktika. Na blízko, kde mu nejde? Určite k tebe na blízko nepôjdem, počul si ma. Choďte keď tak na môj Instagram. Instagram je Tomger. Tak jak tu na YouTube sa vlastne volám. Ten typek ako dobré hrať, ako musím povedať. A keď tak, sorry, že mám taký jemný hlas, ale ako chválim, takže ďakujem za odpustenie. OK, pekne, Little Poco, teraz ešte mňa zabiješ, ne? Výborne, druhé miesto v poho. OK, máme 746, dáme tých 750. A nezabudnite na odber, like, zvonček. Mne to urobí neuveriteľnú radosť, vážne. Keby máme už tých 50 zberateľov, kľudne urobím aj stream a urobím aj viac giveawayov. Mňa to baví, keď vidím, že vás to baví. Takže tak. OK, máme už 4 powery, to je dobré na štart. Ja chcem ísť fightiť. Ja chcem fight. Nice. Lebo teamerstvo a kemperstvo je najväčšia blbosť, ako. Kto to vymyslel, nechápem. Nebol to určite nejaký prohráč. Teda dvaja musel byť. A na tej Piper je také dobré to, že ona proste vie zabiť aj Edgara. A ticho do prdel. ADHD, sorry. On má 750. Ja dám ešte teraz 40. rang, pretože musím dať 40. rang. Nebudem týmovať. Dáme mu sa dbaja, ale nebudeme, ale... Nechcem ho zabíjať. OK, sorry ľudia, tu dám výnimku, pretože mi nechal power. A to robia len vážni teamery. A on je jeden z nich. OK. Však ale aspoň mi pomáha. Sorry ľudia, nie som gay. Choď ho zabiť, čo ma nahytová. Ešte ma zapálne. Nechcem ho zabiť. On by sa im nepokúsil.
Nie, zabíjaj ma. Let's go. Aj tam dole Richie. Richie, nie je to on náhodou youtuber? Bo raz som videl takého Richie. Nie, som dude! Okej, ja už by som toto video ukončil. Dúfam, že sa vám video páčilo, že sa budete hodiť like, odber, zvonček, môj Instagram je Tomger a vidíme sa od ďalšieho videa. Čau, čau.